Vítajte, som Anna a dnes vám ukážem, ako si s kuchynským robotom Klarstein Kitchen Hero pripraviť úžasný letný pokrm. Využijeme 3 z nových funkcií. Zomelieme parmezán, uvaríme risotto a na pare uvaríme zelenú špargľu. Zapneme robot a 10 sekúnd necháme zomlieť parmezán. Vezmeme si francúzske šalotky, ktoré sa pre tento pokrm zvlášť hodia. Majú totiž takú lahodnú príchuť. Ak nechcete, aby vás cibuľa príliš štípala, tak si dajte do úst vodu. A majte ju tam, dokým krájate cibuľu. Teraz vezmeme hlávku čerstvého cesnaku, ktorý je aromatickejší. Ale môžete použiť aj sušený. A zomelieme. Pre prípravu risota použijeme ochranný obal na nôž. Pridáme trošku olivového oleja, ryžu na risotto, najlepšie 350 gramov, a ďalej cibuľovo-cesnakovú zmes. Zapneme robot, uzatvoríme ho horným krytom a varíme po dobu 30 minút na úrovni 1 pri 80 stupňoch. Po 3 minútach zalejeme risotto bielým vínom a potom k tomu pridáme aj celé bylinky. Najprv trošku vína a potom tymián a rozmarín. Chvíľu počkáme a nakoniec pridáme čierne korenie a vývar. Uplynulo 5 minút, takže pridáme celé korenie, mleté čierne korenie a nakoniec zalejeme horúcim vývarom. Teraz si zoberieme špargľu a urobíme parný kúpeľ. Najprv si zoberieme očistenú špargľu a položíme ju pekne na vrch parnej nádoby. Špargľu rovnomerne rozložíme a nakoniec parnú nádobu umiestnime na vrch robota. Naše špargľa a risotto sú už hotové. Pridáme ešte maslo a parmezán a môžeme ich hneď podávať. Chutí? Áno? Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.